Dobrý večer, milí diváci. Dalo by sa povedať, že tu dnes máme také malé, firemné posedenie. Prídu totiž moji kolegovia, moderátori z RTVS. Ale aj jeden spevák, aby to zase nebolo také monotematické. Moderovanie nie je jednoduchá vec, stáva sa všeličo a host vás veľakrát prekvapí svojou odpoveďou. Videl som minule veľmi také milé video, kde sa televízny moderátor lúčil so svojím hosťom 99-ročným starčekom a na záver mu hovorí: tak ja pevne verím a dúfam, že sa tu o rok budeme môcť opäť stretnúť, keď oslávite svoje sté narodeniny. A starček na to: a čože, necítite sa dobre? Takže už o malú chvíľu sa budeme rozprávať aj o moderovaní. Dámy a páni, prichádza Martin Nikodým. Ahoj, Martin Nikodým, moderátor, samozrejme. Milujem Slovensko. Milujem Slovensko, veľmi úspešná, no. Musím veľmi úspešná relácia, pozeráte. Áno, páči sa vám Milujem Slovensko. Hej. A chceli by ste si to skúsiť? Áno. Takú súťaž, čo? Čo vieme o Slovensku? Čo, ideme hrať kartičky? Tak nemohli by sme vyskúšať divákov, nie? Krúťa hlavu. Nie, nie, nie. Také jednoduché otázky nejaké by som dal. No, ale vieš, čo mne sa páči najviac v Milujem Slovensko? Veď ja som tam bol dvakrát a mne sa veľmi páčila jedna vec tam. Vrav. Ty vieš, čo sa mne tam páčilo? Gombíčky, nie? Tie čudličky. Ale kde čudličky, prosím ťa? Jaj! Jaj! No jasné. No. Ja ju tak nemám rád. Kto si chce vyskúšať Milujem Slovensko? No len tak si to chyťte. Skúste. Ste no, obdivovali určite tú krabicu, nie? Milujem. Ťažké to je. Ťažké to je. Vidíte tie dve výbušniny na vrchu? Peťo, nie som si istý, či si to dal správne. Mala že tvárov k nej nie? Nemala by to mať tými rachetlami od tváre. Trošku ďalej? Pardon. Opačne. Prepáčte. No. To som naozaj nechcel. No. Takže tie rakety majú byť tu. Áno, to áno. Je to bezpečnejšie, no. Ale zase nechce, nie na mňa, no tak troška ako. Áno, troška tak akože od seba, no. Dobre, no tak ja neviem, tak takú rýchlu hru si dáme, čiže musí to držať, kým neodpovie, či ako áno, to je áno. Vlastne, aby som no, to nepo. Keď odpovie správne na otázku, môže posunúť. Môže posunúť. Môže posunúť. Ak neodpovie, pýta prosím? Si ďalšiu. Sa môže? Šepkať? Komu chcete šepkať? Videli ste niekedy v minulosti? Vy sa neviete dočkať tej krabice? Šepkajú si všetci, jasné. Môže sa aj šepkať, aj mne našepkali. No tak ideme také rýchlo, len také jednoduché. Ako sa voláte? Vlasta. No uhádli ste, vidíte, môžete posunúť ďalej, no. No tam si ďalej, uhádla. No. Tak už nemeň otázku, táto je dobrá. Nie, tak dá. Niečo no. Ťažšie. Je niečo ťažšie? Niečo ťažšie, pozerám na pána. Kde bývate? Na Osuského 35. Osuského 35 býva. Výborne, výborne. Zatiaľ to nedymí. Nedymí, nie? Zatiaľ to nedymí. Začne. Tak pritvrdíme. Hlavné mesto Slovenska. Rozmýšľam, ale asi Bratislava. Veľmi správne. Môžeme ísť ďalej. Čo? Ale už nedávaj ťažšie otázky. Nie ťažšie? Nie, nie, tak nie, nie, nie. Uberieme trošku. Aký je dnes deň? Ježiši. Začne to dymiť za chvíľu, pozor. Aký? No aký? Streda, nie? Hej? Nie, sobota. Sobota? Áno. No, jasné, veľmi správne. Spýtaj sa, kto mal včera meniny. Aha, neviem. Tak dáme, musíme o tom Slovensku nejakú dať, nie? Tak ja neviem. Rieka slovenská začínajúca sa na V. Nie fúha. Ťažká otázka. No? Napríklad váh. Váh, výborne. Dobre. A vás sa chcem opýtať. Ktorá obec má najviac obyvateľov? Ja na to nemám nervy. Čo? Jak nemám nervy? Prestaňte, no tak to, čo je toto? Počkajte. Jak nemám nervy? Počkajte.
Ty sa pýtaj. Že nemám nervy. Ale to sa nám stalo inak toto hneď v prvom vydaní. Ktorá obec má na Slovensku najviac obyvateľov? No, podľa mňa Bratislava. Obec, akože... Prečo je to obec? Jaj, no dobre. Záškodník. Koni, odimujú aspoň trošku, tak? Fuj, toto robia vždy naši súťažiaci. Ale veď... Nie je to nebezpečné, veď to sú len tieto konfety také, nie? Je, áno, no, samozrejme, no. Ale oni pod tým je nejaká... Než pod tou konfetou je to, vždy niečo. To som videl raz, že robil Mr. Bean. OK. No. No ja veľmi ťa nevidím. Áno, Martin. Pýtaj sa. Ako dlho už moderuješ? Nehrabe ti z toho trošku? Nie, zdá sa ti. Ale ty si herec, alebo lepšie povedané, možno, že to neviete, že je bábko herec, vyštudovaný. Taká je pravda. A prečo, že bábko herec si sa ti rozhodol? Ja som skúsil po gymnáziu ísť na herectvo, maturoval som 17-ročný a talentovky na VŠMU boli, som mal ešte 16, iba to bolo v januári. Ja som tam prišiel a tam bola pani Rapajčová, oni sa pozerali, že preboha, čo tu tento robí? Ano. Pošlite ho preč. Domov. Nech príde znova, však tu chodia iní 4 krát. Ale našiel sa tam niekto, neviem, kto to bol, či to nebol pán Jamrich alebo čo, ale dal taký tip do bábkového divadla, že tento chalan nie je úplne márny, skúste ho pozvať na konkurs na Eleva. Mm-hmm. A ja som na ten konkurs šiel a prešiel som ním, tak som rok mal úžasnú prax a hral som v štátnom bábkovom divadle na Dunajskej ulici. Mal som asi 3 premiéry. Vlastne chalan, ktorý chcel byť hercom, zrazu sa dostal do sveta v najlepšej praxe. No a tam sa to tak trošičku tak zvrtlo a oni mi tak začali hovoriť v tom divadle, že kvôli môjmu otcovi a ja neviem čo, že nemám úplne najlepší kádrový profil, otec bol vyhodený zo strany a ja neviem čo, že v Bratislave je to ešte stále také, mm-hmm, také trošku skostnatenejšie, že nejdem do Prahy, že tam to bude lepšie. A ja tak som šiel a zobrali ma. Na Damu. Na Damu. Na Damu to bola katedra loutkárství a alternatívneho divadla. No predstav si toto. A dokončil som v Bratislave už potom bábkarinu. Ale potom prosím ťa pekne, tak už poďme len súčasnosť, ako moderátora to všetci vieme, ale povedz nám, čo ty tak robíš vo voľnom čase. Ja som sa dopočul o tebe, a to ma teda fakt zaujalo, a že či je to pravda, že ty chováš včely? Či teda, ako sa to povie, chováš? Som dobre povedal, nie? Chováš? Chováš, nie, niekto, ešte, včelár. Niekto použije pestuješ? Slovičko, že pestuješ, ale mne sa skôr páči chováš. Nie? Alebo staráš sa o včielky. Včelár. Ešte trošku predbiehaš, zatiaľ som len ambiciózny včelár. Čo, nemáš včely? Včelár. Ešte nemám. To som aj ja potom včelár. Som včelár bez včiel zatiaľ. No. Taká je pravda. Začínam sa tým zaoberať. Vlastne tento rok som už aj napísal Ježiškovi, aby mi priniesol 4 úle. A na jar by som si chcel zadovážiť 4 včelstva a začať sa tomu venovať. A to len tak miernych z jedných, tak to si asi máš nejakú prípravu, nie si niekde chodil alebo niečo? To tak ti vstúpia do života nejaké také tie veci, ktoré... Čak, sedel si doma a on je v paneláku a priletela včela, že budeš včelár. Štípla ma do oka pritom. Nebolo to tak celkom, ale... Ja som človek, ktorý sa snaží postupom toho plynutia života hľadať stále viac a viac pokoj. Ja mám nesmierne rád pokoj, keď niekto niečo nerieši. A ja mám rád tak... pokoj, ale a... nie preto by som si včeli asi. A to sa veľmi mýliš, vieš, to je totiž to, to je taký organizmus, to včelstvo. Ja som stretol niekoľko včelárov, keď chodíme po Slovensku, ano. A nakrúcame na dedinku. No, dedinka na pekne, to sme nepovedali. Veľmi ano. Pekný projekt. Ano. A ja som nevidel ešte nervného včelára. Ale ja som sa pýtal skôr, že kde bol ten impuls, že či si sa stretol s nejakým včelárom a sa ti to zapáčilo, alebo... Asi áno. Fakt sa ti to asi napadlo áno. Len tak? Kedy si to bolo také nedostupné, viete, kedy si musel byť naozaj včelár, áno. Remeselník, ale dnes už sa vieš naučiť od iných včelárov, ako to robiť. No veď, ale to sa pýtam. Môžeš mať včely na streche doma. Ale niekoho musíš teda poznať, kto ti no, to jasné, ukáže. Jasné, že sa naučím. No, ja to furt chápem, včelárov. Že no na Vianoce mi dojdu úly, ja som včelár, vieš, akože... Nie. To hádam nie. Nie, samozrejme, že nie, musíš sa naučiť. Čo tie včely vyžadujú? Chodíš niekam, nie? Áno, samozrejme. Veď na kde? Na včelársky krúžok. No!
Normálne na krúžok chodím. No. Šikovné chlapčisko. No, to je úžasné. Však sa to musíš naučiť. Áno, to sa pýtam. No. Teraz sú úžasné projekty, napríklad v mestách vznikajú tzv. Mestské včely. V New Yorku, na strechách domov sú včely. Ľudia majú tam, taký... Čo tam kde berú meď? Central Park, neblázniš, tam je kvetov, stromov. Vieš čo, všade je čo opelovať. To? Áno. Vybehni večer na bratislavské korzo. A to by sme teda mohli premostiť, koľko máš detí však teraz. Detičky mám tri. Tri, áno. A jedno je také maličké. Ono jedno je také maličké. Miminko. Miminko. Rok a pol. Áno. No, už ale... nie až také miminko, už je to áno, také. Ty vieš, že my tu aj vy nejaké hry hráme. Mňa tak napadlo, keď si ty teda bábko herec. No. Či by sme si my tu nemohli zahrať rozprávku Bábkové divadlo? Chcete vidieť? Jasné, že môžeme. No, tak poďme na to. No. Neviem, či sa tešíte správne, pretože potrebujeme... Máš bábky? No mám, plno. Je takto? Je tu plno bábok, áno, mám tu aj takéto pekné, pozri sa. Ukážem ti, aha, to som na tvoju počest túto nechal pripraviť. To môžeš tak ale povodiť bábku nejakú. No, to, že kto sa dá? Martin! Ahoj! Ahoj, ahoj. Ako sa máš? Uleteli mi včeli. Oho, kam ti uleteli? Kam ti uleteli poď tvoje včeli? Mnou, ktorým poď. Smerom? Počkaj, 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 lebo ťa nedohoním. Ale nedohoním ťa. Počkaj, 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 môžem ťa poplácať po zadku? Môžeš? No, môžem. Môžeš. Aj ty mňa môžeš. A ja teba? Ty ma môžeš iné. Nie, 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 prosím ťa, nenaháňaj. No, dobre, toto je. Áno. Vieš čo? Ale to je zaujímavé, že to bábkoherci, keď sa zoznamujú s bábkami, presne takéto scénky vznikajú ako. Ja si viem predstaviť, aké boli tie scénky, no. Drahá, dnes máte také ružové líčka. Prosím, nie, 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 opatrne. Toto sa kedy vysiela? Po desiatej. Ty máš výhodu. Dobre, no tak poďme na to. Potrebujeme, zahráme si takú krátku rozprávku, to bude naozaj veľmi rýchle. Takže potrebujeme princa. Kto sa hlási ako princ? Hláste sa, lebo si vyberiem. Poďte, veľký potlesk, to je ono. Ahoj, ako sa voláš? Lukáš. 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 Dobre. Lukáš bude princ. Dobre. Vyber si princeznu. Dobre. No, počkaj, kto by mohol byť princezna, čo? Videl si, čo ťa čaká. Princezna, nechcete byť princezna? Poďte, áno, no to je princezna. Pozrite sa, aká princezna. Poďte sem. Dobrý večer. Alex sa voláte. No tak poďte sem. Nemôžem mať princeznu ja na starosti? Á, dobre, môžeš. Tak ty budeš mať princeznu. Ty dobre, budeš vodiť dobre, princeznu. Dobre, dobre. No tak mne ostal... Čo... Ona už má korunku aj. Áno. A mne ostal drak. Dobre. Chceš draka? No tak draka, prosím vás, tak drak. Nejaký, prosím vás, aspoň trojhlavý, keby sa tu našiel. Áno, nejakého draka potrebujem. Poďte na draka. Máme draka, veľký potles. Máš draka? Áno. Ako sa voláte? Erik. Erik, poďte sem. Erik bude drak. Výborne. Prosím ťa, ty začni s inštruktážou, ja pripravím dobre. Rekvizity. Dobre, dobre. Veľmi dôležité je to, čo potrebujeme, aby ste sa uvoľnili. Ste bábky, ste manekíni, to znamená také... Potrebujeme také uvoľňovacie cvičenie. Poskakujte. Poďte, poďte. Hop. A uvoľňujem ruky. Teraz nohy. Uvoľňujem nohy. Celý sa spustím dolu, tak to sa vytrasiem. Vytrasím sa. A pre draka to neplatí, alebo čo? Teraz to ideme vyskúšať. Som taká krásna. Dnes ráno sa cítim úplne výnimočne. Ideme princa troška si ho... A ty si ho vyzbrojil, dobre. To je dôležité. Je vám to malé? Nemáš sa. No to je... No, ale bol by v tom čert. To si... To si ukradol. Ktorému dieťaťu v detskom domove toto? No, tak... Dobre. Dobre, dobre. Tu máš štít. Dobre. Vieš čo, to je princ, ktorý sa nebojí. Dobre? Meč? Počkaj. Meč! Počkaj, ja mu to strčím. Zasúť to. Dobre, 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 dobre. Nie, pozor, lebo to ty máš určite nejakú nabíjačku. Dobre. Dobre. Počkaj. Princezna, áno. Zastrčíme meč. Čo si musíme princeznu ozdobiť. Aha, no dobre. No, krásna, nie? Drak! No, ten drak. To je celý drak? Nebolo viacej v rozpočte. To sa práve... Či ti škrtali rozpočet? Pozri, lebo tak to ti poviem. Škriatok, vieš, záhadný, ale... Aby si vedel, takto vyzerá 60. výročie STV.
Ako... No a toto je jazyk. Dobre. No, veľmi správne. Toto je jazyk, no. Urobí jazykom. No. To musíš tak... Počkaj. Ale to je... Ja som len to zvedavý. To je jašterica, nie? Drak. Ja som len zvedavý, vieš, tie bábky, ty keď no. ich vodíš, tým no. otváraš ústa. Ja? No, bábkovodič. Aha. Len to je vždy nejaký otvor v hlave. Kadiaľ to tam strčíš, ja neviem, rozmýšľam nad tým, že... Je tu len jeden otvor! Stále mu to ide. Hore, však toto... Však mu to priklincuj. Není možné, no. aby... No, dobre. On má veľkú radosť. Dobre, Tomáš, nechaj si to... Nechaj, nerob s tým nič. Počkaj, tak to ideš do strašného súboja, čo si to dávaš hore? Dobre, no, dobre. Čiže ja budem rozprávač a drak, a dobre. Ty budeš princezna a princ. Aha, dobre. Takzvaný dvojvodič. Bude to najkratšia dobre. Rozprávka na svete, lebo už nemáme toľko času. Dobre. Takže poďme na to. Bol raz jeden princ... ...princezna... Ta-ta-ta. ...a drak. Babkovodnič vydáva aj zvuk. Ja? No ty? Aha, dobre. A drak. Dobre. Ideme. Som ja úbohý drak. Lebo mám len jednu hlavu. A nakoľko? Toto má byť krátka rozprávka, aby mi ich teda nemuseli viac sekať. Počkaj, zmena, ide princezna. Och, som ja úbohá princezna. Nemám ani kráľovstvo, nemám rodičov, ktorí by ma vydávali. Nakoľko toto má byť krátka rozprávka, nech sa nezdržujeme pýtačkami. Princ. Princ, dobre. Sorry. Som princ, ja aj úbohý princ. Nemám ani na poriadnu helmu. Nemám žiadne ambície, nemám chuť tu nikoho zachraňovať. Chcel by som iba princeznu, stať sa jej mužom. Nakoľko toto má byť krátka rozprávka, tak nemusím nikoho nič prosiť. Počúvaj ma, drak. Dohodnime sa. Pusti tú princeznu a ja idem domov. Jaj, počkaj, pardon. Musí pustiť princeznu. Pardon? Aha, on drží princeznu, dobre. O, počkaj! Jaj, pardon, nevidím, áno. Dobre. Takto ju drží. Tak, ako tak, pevne, dobre. Takto, hej, Dobre, tak nechoďte ešte raz. S rukami nikde, hej. Tak ešte raz. Počuj, chlapík. Pusti tú princeznu. Ja si ju vezmem. Ha. To by si ma musel zabiť. Ak ťa mám zabiť? Ja. Veru ťa ja zabijem. Počkaj. Tak ideme súboj, hej? Dobre. Nemal to byť súboj. Ideálne by bolo, keby bol ten drak taký poddajný. Krátka rozprávka. Krátka dobre. Rozprávka, nemáme čas. Poddajný ano. A v rámci príprav... Áno. Hlava spadla na zem, kotúľa sa hlava, výborne. Cítim sa mužne. A vtedy princ položil princeznej otázku. Ja budem za princeznu teraz. Dobre, budem princezna. Fú, to je hysterka. Pokľakni. Princezná moja. Vezmeš si ma za muža? A princezná povedala... Nie. A princ potom žil šťastne mnoho rokov. Chodil na ryby, lovil zver, hral golf, pil veľa piva a mal toľko žien, koľko si len želal. A to je koniec najkratšej rozprávky. Ďakujem. Ďakujeme. Dámy a páni, prichádza môj druhý host, Adam Ďurica.
Adam Ďurica, prosím ťa pekne, ja vidím, že máš niečo v ruke, tak začneme rovno tým. Aby som bol teda dobrý host, tak akože donesol som vám najnovší album. Najnovší? Najnovší, úplne, ešte to vlastne, a vlastne už v tomto čase to je. Áno, už to je v predaji. Ďakujem ti pekne. Samozrejme, ešte máme aj pre tretieho hostia, takže tiež si príde. Ale ja si to prosím aj podpísať. OK, jasné, jasné. Peťo má pero. Tu je pero, mám to podpísať? Ja aj viem. OK. Tak nám to... Tak nám to podpíš. Ty si podpíš to svoje. Ja si podpíš, každý si podpíšte svoje. Tak, no. Adam Ďurica spolu. No prosím ťa pekne, ja tu vidím, že bas-gitary Adam Ďurica. No, to je možné. Ty ja... si bas-gitarista? Ty si gitarista. Bol som viac, ako som teraz. Ja som totiž to začínal ako bas-gitarista, v takých tých prvých kapelách, ktoré sme mali. Tak mi to tak prischlo, že vlastne, keď sa dostane k nahrávaniu môjho CDčka, tak si to tak nahrám sám, strašne ma to baví. Mám ešte tú svoju jednu basičku opretú v kúte a tam ma čaká celý rok, až kým začne niečo nahrávať. No ale aj brat tvoj hráva, nie? Myslím. No môj brat už teraz je vlastne zvukár, on je so mnou od začiatku, mali sme spolu tie prvé kapely a vždy ho bavila viac asi tá technická zložka tej hudby, čiže zvuk a všetko okolo toho a je, môžem povedať, takým môjim dvorným zvukárom. Je na každej akcii. A dokonca niektorí ľudia si nás mýlia. Pretože... A že tak podobáte? No. A že proste sme na akcii, on tam už pripravuje veci a ja čakám za kulisy, nech je ten moment prekvapenia, ale vlastne niekedy ten moment prekvapenia nie je až taký, pretože on už rozdáva podpisy, kým tam ja prídem. Takže... No. A keď príde nejaká faninka, čo? Tak však príde faninka, no. No a že či teda povie, že kto je? Ja je on? No. Tak ja neviem, to už nechám na neho. Ja som Adam, poď do zákulisia, nie? Nebo niečo, nie? Že vy až tak... Ja neviem, no tak vieš, a či to náhodou tak aj vieš toto? Neviem, ja som v zákulisí. Ty si v zákulisí, aha. Tak nemôže ju volať do zákulisia, no. To by sa prezradilo. Tak, áno. Prosím ťa pekne, ale ty si mal také tie tínedžerské, vieš, tie garážové kapely a také. No jasne, tieto. Mali sme. Áno. Ja som vlastne išiel do Superstar ako bas-gitarista skupiny Storm. Storm. Dobrý názov ste mali. To je taký bleskový. Áno. A ja som mal kapelu, som sa volal, že Stop. Neviem prečo doteraz. Ale to je dobre. My sme akože chceli znieť strašne anglicky, americky, pretože taký... Storm. No, ale my sme prvé koncerty hrávali a všetci nás ohlasovali skupina Strom. A Strom! A to bolo také blbé proste. A my, že nepochopili to vôbec. Strom! Kto vedel, ktorý po anglicky? Kto vedel, tedy už áno. Presne, kto vedel po anglicky. To bolo pred 15 rokmi, mal tínedžerskú kapelu. To už vedeli po anglicky. My sme nemohli mať anglický názov, to sa zakazovalo. No to boli také tie začiatky. Áno, áno. No, ale ty si tak vypracoval vlastne postupne. Vlastne aj si pred kapely robil ešte nejako. Áno, hral som, prakticky som hral presne na turné IMT Smile, na turné Desmodu, so Zuzkou Smatanovou. Akože vždy ma to bavilo, tak som vyhľadával každú tú možnosť, kde by som mohol hrať, takže. No a teraz hviezda. No, snáď. Oto bol, nie? Dvakrát už myslím. Bol, hej. Bol, dvakrát, Oto bol pozrieť. Škoda, že už nie je ten Slávik. Slávik nie je, no, mne sa ešte podarilo objav roka. To bolo taká tá, nazvem to, mladická kategória, ano. Takže nie je úplný Zlatý Slávik, ale ten objav to bolo, to som stihol a no a zrušili to, tak už... No, prosím ťa pekne, ale ty si vyštudoval čo? Ja som vyštudoval, prosím pekne, ja som inžinier BOZP. Mal by som dávať pozor na bezpečnosť, akože na pracovisko. Mm-hmm. Na koho konkrétne? No, ešte som na žiadnom nebol, takže... Možno je to aj dobre, lebo... Zle by to dopadlo. Na žiadne pracovisko si nezavítal zatiaľ. Možno to je nakoniec dobre, lebo priznám sa, že tie hudby mi je lepšie a že... Áno. Ja keby som mal dávať pozor na tú bezpečnosť. No. Ale to bola stredná škola či vysoká škola? To bola vysoká. Vysoká škola. Vysoká škola s názvom Materiálovo-technologická fakulta. Ja myslím, že aj otec také niečo podobné? Áno, ja idem v otcovi šlapajách, ten sa tomu venuje. Bol by si išiel, keby teda... si bol išiel. Áno, áno. Ďakujem za opravu. Otec to vlastne robí. Áno, brali tam bez primáčiek, no. Ja. Ako nastrojali. Áno. Ale potom to bolo už ťažké. No. Potom to už bolo ťažšie, sa bolo treba aj učiť trošku, nie? No, veľmi. Prosím ťa pekne. No a súčasnosť to už vieme, teda CDčko, všetko nejaká, to vždycky zaujíma tuto, keď príde takáto hviezda, nejaká priateľka. Ja som rád tak za to, ako to je. Áno. A teda priateľka je. Áno. Aj za to som rád. A je to super. A čo robí teda?
ona je právnička. Právnička? Mm-hmm. No tak to máš dobre. Určite. A ona ťa spoznala niekde na nejakom koncerte, alebo to bolo úplne... Tak my sa poznáme od strednej školy. Takže ona potom vlastne zažila s tebou tu ten nástup všetko, takej všetko, slávy. Dokonca, všetko, dokonca, keď som hral proste tie prvé kluby, no. A tí ľudia tam proste nechodili, nemal som na to ľudí, nemal som žiadneho manažéra, tak som tam proste volal. Dobrý, tu Adam Ďurica, ja by som chcel hrať vo vašom klube a tak. A pošle to aj nejaké plagáty. Takže, dobre, tak som vytlačil plagáty, nie, no ale... Dva. Koľko sa dalo, tak to som vytlačil, lenže... Ona vlastne študovala Bystrice, keď som napríklad hral Bystrice, tak zobrala aj plagáty, mi pomohla tam dostať. No, krásne. To je krásne. Sedela sama v tom klube, áno. Presne. Adam! Ty si čakal za kulisy, nech troška atmosféra, nie? Adam! Adam! A potom si čo? Prišiel. No. Presne. No, vidíš, a teraz aha, štadióny pomaly, že nevypredané. No, paráda. Tam ešte nie som, ale, ale určite je to lepšie. Čo nie môže byť, no ale tak držíme palce. V tomto nech to všetko vyjde dobre. No! No, ale poďme, my tu sme mali pre chvíľočku Babkové divadlo, tak v tom prípade samozrejme muzika to musí byť. Dobre. Tak teraz mňa zaujímalo to, keďže aj ja som tak akože volakedy také tie kapely tínedžerské a hrávali sme všeličo, že či by sme si my nemohli také hudobné okienko urobiť a pospomínať, že čo si ty hrával. Dobre. Pred tými koľkými 15 rokmi 15 teda? 15 rokmi asi, no. Ja pred 65. Pomaly už. Tak poďme na to, nie? Dobre. Poďme. Tak poďme si teda zaspomínať na tie časy. Čo ste hrávali, keď ste boli teda tínedžeri? Povedz. Začnem tak zľahka. Dobre. Začnem tak. Ja potom pritvrdím. O tom nepochybujem. Tak už keď si spomínal Superstar, tak tam som spieval takú pesničku, že... No. Opri sa o mňa, bude ti dobre, svet bude krásny a nebo modré. Opri sa o mňa, zabudneš na to, že občas býva na cestách blato. Krásne. No ja keď som začínal, toto ešte nebolo táto pesnička teda. My sme hrali takéto, to určite poznáš. Poznáš. Takéto, no, my sme napríklad. Ale my sme boli, bola taká roková, ako bola takáto, že ako je horký, že slíže, taká punková, roková, tak bola taká, že Jiří Schellinger sa to volalo. To vám niečo hovorí? Mladým nič. Ho, áno! A ten mal takú jednu pesničku, to sa mi strašne páčilo. Prosím ťa, tak poďme taký, na čom sa všetci zhodneme, to je určite Beatles. No jasné. Navrhujem. Jasné. Ale ty tam nie si taký smutný, poď aj ty hrať, prosím ťa. Boyband urobíme nový, áno. Nový boyband. Ako sa budeme volať? Marcins. Marcins? Martin. Marcins. Marcinus. Toto je tvoj hudobný nástroj? No tak, vieš, dosť malé ti to dali, počúvaj. Skromný. Rodičia ma odhlásili za odhlásili, ale toto mi zostalo, no. Tak čo to bude? Tak môžeme robiť vlastne iba nejaký rock'n'roll, pánovi, by to chcel. Rock'n'roll? Oh yeah! When I could see, when a wish you was maybe or come there. When I
Doktor Martin zabudol použiť dohraj do piesne, áno. Ticho, prosím. Výborne, ďakujeme. Adam Ďurica! Dámy a páni, prichádza môj tretí host, Gregor Mareš. Gregor Mareš, moderátor, samozrejme všetci ho poznáte. Ináč, tak tu spomíname troška, Tatranec si ty, nie? Som ano, sa dočítal. Tam, Tatranec. Tam som sa narodil, teda ano. Narodil som sa v pôrodnici, v Poprade. Poprade. No, tak vidíš, čiže Tatranskej pôrodnici. Pod Tatranskej pôrodnici. Pod Tatranskej pôrodnici, to ešte boli stromy v Tatrách. Áno, áno, boli, no. No. Ešte bola aj pôrodnica vlastne. Ešte bola aj pôrodnica. Počkaj, pôrodnica je doteraz. Tatranci sú takí citliví na to, že ktorí sú Tatranci a pod Tatranci. To fakt? No, lebo Popračania už nie sú tu Tatranci. Čo? A ty si Tatranec. Ja som Tatranec. Ty pod Tatranci, to také. Ale Cesta slobody, to sú Tatranci. Aha. A potom pod Cestou slobody, to sú pod Tatranci. Akože fajn, nie? Fajn, ale... Ale predsa len. Ale predsa. Áno, áno, áno. Ne, milujem aj Popračanov. Ako... No, už sa z toho nevykrútiš, tohto už proste. Ne. Mám ich rád aj Svitovčanov. Áno, áno, áno. Ale odkiaľ si teda konkrétne? Vyšné Hágy. Vyšné Hágy. Vyšné Hágy. To si Tatranec. Ale potom si to teda tak ako zobral tematicky, že lesnícka škola. Áno. Keby ste nevedeli, lesník. Vyštudovaný lesný ano. Inžinier. No, lesný aj som inžinier. To skončil, vo zvolenie. A tam ale sú nejaké odbory asi, alebo niečo. Ja som... Niečo by si... Horár, či čo by si... Lesný management. Management. Čo by si veveričky manažoval, alebo čo nejaké také... Predával by som. Veveričky? No, čo by prišlo, no? Drevo a také. Drevo, jasné, no. Také hospodárstvo lesné. Hospodárstvo, no. Také to. No ale tam zmanéžoval si, myslím, manželku svoju na tej lesníckej škole. Áno, ona bola drevárska manažérka. Ona bola drevárska? Áno, ja som bol lesnícky a takto manažujeme už skoro 20 rokov. Ale to si odvtedy vôbec nerobil? Nie. Nie, nič, vôbec sa tomu nevenoval. Nie, nie. No ale aby sme to, ten Tatranec, ale ty si sa prosím ťa pekne ako Tatranec, ty sa presťahoval do Dunajskej Stredy. No nie, do Dunajskej Stredy, nie. Ale do okresu. Do okresu? Dunajsko-stredského okresu. Tak aspoň na severný cíp som išiel. Čím bližšie k Tatrám, aby si bol, hej? Čím bližšie k Tatrám. No. Čiže kde? Ale som, tá obec sa volá Vojtechovce, ano. Nový život. Ano. A je to v takom severnom cípe Dunajsko-stredského kraja. Okresu, pardon. Bola to obec, ktorá ma opantala úrodnosťou. Lebo môj otec hovorí, že je to... Bohom zasľúbená zem, ano. Ako hlavne tá pôda, že tam, keď zapichne človek na jeseň vidly, tak na jar vykvitne z toho jabloň. Mm-hmm. A v Tatrách... Áno, tam zmiznú do rána. Alebo zníjú. To ma baví, ako tie... Ale to naozaj, ty si taký pestovateľ? Áno, tuto má včelár, aha. Ty pestovateľ? No Martin rozprával, že on je včelár a nemá včely, tak ja nie som včelár a mám včely. Mám 4 úle, no. Čo, ich naháňaš len? Alebo kamarát prišiel, že počúvaj ma, ty máš pozemok veľký, tak... Dám ti tú úle. Tak dám ti tú úle. Ja on ti donesie za chvíľu, nebude sa. Dobré riešenie. A... Vieš, ja som taký včelár, tu máš tie úle včely, stoč mi ten med, ja si to prídem zobrať potom. No, ale čo ty pestuješ, prosím ťa, tam? Paradajky, papriku, hej. Všetko, patizóny, baklažány, vážne? Všetko, no. Aj sa urodí. Len... Čo si nedoniesol za kilo, vieš? No, už, tak... No, tuto už CDčka, rozumieš, oné... Už je po sezóne. Donesiem, nie? Už je po sezóne. Cesnak aspoň. Už je nasadený. Ja už som nasadený. No. Starý si už zjedli. Starý už zjedený. No. Čo si mal, 20 snaky? 3 strúčiky. 3 strúčiky. Jasné. Máte, deti tu máte po strúčiku. Pestovateľ. Na kolieska sme si nakrajali. No. Fakt, ja to takto... No prvý rok sme iba nasadili a nechali sme. Áno. Že ako biozahradka. Nech sa stará. Samo tak, ako áno, niečo. No. A? Tak ako vyrastli nám 3 mrkvy, ale ako noha. Aj. Akože 3 mrkvy ako noha a áno, a 40 takých iba... Slížov. Slížikov, áno. Lebo sme to neprepli. To je také gurmánske. Áno. Tak... Ale čo bolo super, tak to boli tekvice. Tekvice boli obrovské.
Zarastlo to všetko, vieš, vôbec sme nevideli, že čo nám tam narastlo, ale v novembri tráva opadla a zrazu pšš, také búly obrovské, no. No, to si mohol doniesť, Halloween by sme tu mali. No, no. Ale tento rok sme sa neurodili tento rok? Nie, tento rok sme to aj nenašli? Okopávali všetko. Tento rok sme okopávali všetko. Okopávali všetko. Jasne, takže no. Už teraz si hospodár taký. Je, veľký. Hej, a čo okrem toho? Neviem, aj tak, psov nejakých, že máš, pozor. Áno, máme dvoch psov, nádherné kusky. Poslušné. Áno. Jeden je poslušný, jeden taký. Áno. Pokrivkáva. Áno. Entlebužské salašnické psy sú to. Čo to je? No, to je také niečo ako bernský salašnický, áno, alebo apenzelevský. Menší. Ale taký menší. Trošku menší. A, no, ale takú tie farebné, tie má tak, také tu. Sfarbený je, tu, tak podobne. Tri koloru, takože. Nádherný, tak, nádherné psy. No a to si taký, že to chováš akože naozaj, alebo... U nás je to také zvláštne, lebo pravdepodobne sa zviera tam u nás páči, aj tým včelám, že nám ich niekto dá, že vám vy tu nemáte, tak aj tie psy, k tým sme prišli tak, že ja som zavolal jednej mojej kamarátke a hovorím, že potrebujem psy a presne som jej vysvetlil, aké psy potrebujem, že je to k rodine, k malým deťom. Včelám, no. K včelám. Aby... Nech strážia, jasné. No. Aby ich no, trošku ponáhaňali. Nie som veľa doma, ano. A často, to znamená, že aby sa áno, ano. Neboli až také aktívne, ano. Tak mi doporučila toto plemeno a povedala, OK, ja ti ich dám, ale budem ich nosiť aj na výstavy. Mm-hmm. To znamená, že my máme psy, výstavné. Počúvaj, máš niečo vlastné doma, takto sa ťa spýtam? Manželku. Manželku, áno, dobre, dobre. Nie, len taká. No. Včeli, psi, vieš, akože. No, čiže ty ich chováš, áno. A ona s nimi chodí na výstavy. My ich chováme, hladkáme, všetko, milujeme áno. Ich. Sú to miláčikovia. Čiže ak, milí diváci, máte niečo, čo doma nepotrebujete, tak akú máte veľkú záhradu? No, zmestia sa tam ešte. Všeličo. Dva psi. No, čo by si tak ešte? Kozička. Kozičku? No, nevrav dvakrát, počúvaj. Sliepky. Sliepky máš? Sliepky nie. To majú susedia, no. Tak od nich máme vajíčka. Ale... No ale poďme už my k tomu moderovaniu, čiže duel, to je teraz také. To je veľmi populárna, sledovaná relácia. Pozeráte duel? Áno. Aj súťažíte? Skúšate sa? Najvyšší čas je si trošku zasúťažiť, ale teraz ja budem moderátor. Super. A ty budeš súťažiaci. Či sa na teba niečo nalepilo? Vieš, v tom dueli. Jasné. Ideme na to? No. Tak poďme. Poď tuto niekde to. Potrebujeme taký ten... Tu mám, aha, pultík, nie? Pozri, aký mám pekný pultík. Môže byť do duela? Krásny. Krásny, aj s inšpiráciou. Aj s inšpiráciou. Áno. No poď sú. No. Súťažiacu nejakú? Počkaj, ja sa musím chytiť. To sa držia, ty sa áno, čas? Jasné. Súťažiacu nejakú? Lili, poď. Zoznámte sa. Teším sa. Najprv. Ahoj, ja som Gregor. Ale musí sa spýtať. Súťažiaci číslo 1, odkiaľ ste, čo robíte? Jasné. Bože, aké toto sú vaše záľuby? Dobre, tak ideme. Súťažiaci číslo 1, odkiaľ ste? Gregor. Statier. Nie, počkaj. Ako sa voláte, nie, sa nepýtal ešte. Dunajskej stredy. Odkiaľ ste? Z Dunajskej stredy? Z Dunajskej stredy, ako sa voláte? Gregor. Gregor, áno. A vaša súťažiaca číslo? Číslo 2, áno. Ako sa voláte? Volám sa Lili, Ladislava. Priezviskom? Maníčková. Tak už viete teda ozaj, kde bývate? Bývam v Košiciach. Áno. A pochádzam z Lipian. Z Lipian, áno. Áno. Telefónne číslo? To potom. Potom, dobre. Áno. To ja nerobím, ale. Toto ja nerobím. Nie? Nie, vôbec, žiadno prípade, no, akože. Mohol by si. No neviem, neviem, čo? Neviem. Nie? Či by ma nevymenili. Vo verejnoprávne to sa nesmie? Mm-mm, ne, laškovať so súťažiacimi. No dobre teda, prípade. No. Ani s chlapmi. Ani s chlapmi. Ani s chlapmi? Dobre. Ja si myslím, že môžeme sa pustiť do prvého kola. Môžeme. Áno, môžeme. Mm. Áno, tak pozor, prvá otázka. Mm. Sústreďte sa na súťažiaceho číslo 1. Koľko kostí sa spoločne spája, teda sklbuje v artikulácio cuneonavictularis? 6, 2, 4 alebo 3? Mohli by ste mi zopakovať otázku? Pokúsim sa. Ale nič mi to nebude platné, lebo vôbec som nerozumel. Počkaj. 6? Nie, správna odpoveď je 4.
Ja si nerobím žarty zo súťažiacich. Ako poviem, že je mi to veľmi ľúto. Ježiš, to mi je tak ľúto, že to... Bože môj, iste ste to vedeli. Áno. Presne. Mali ste to na jazyku. Musíš ma upokojiť. Upokoj. Ja nemôžem sa dotýkať. Upokojte sa, prosím vás. Počkaj, ale tam sa vyberajú tieto, ja som... Nie? Témy sa tam vyberajú. Témy sa vyberajú. Áno. Vyberáte si tému, Lili. Aké sú možnosti? Ja neviem. Matematika napríklad. Vyberám matematika. Chémia napríklad. Matematika, výborne. To najhoršie na začiatok? Sústreďte sa, áno. Matematická otázka. Prvá, koľko je 2 a 2 Lili? 4. Výborne. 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 Tam si súťažiaci doprajú, takže... Dobre. Ideme na druhú otázku pre súťažiaceho číslo 1. Vybrali ste si dejiny. V ktorom... 1526. Nie, nie. V ktorom roku vandali vyplienili Rím? 456. Boli ste blízko? Nie. Ach, bože. 455, a tak blízko ste boli. Ale my máme toleranciu väčšinou. U nás nie. Lili, poďte sem, poďte bližšie. Ale keď stojí ďaleko, môžem ju akože, aby išla bližšie? Nie, ona nemôže, lebo každý súťažiaci má svoju kameru. No, ja mám dvojku, Lili má trojku. Áno, takže poďme ďalšia otázka. Áno, vyberajte si tému. Vyberte mi vy, ja vám dobre, kľudne. Tak ja neviem, napríklad niečo, rozprávky býva taká téma. Rozprávky, rozprávky do rozprávky. Kto je autorom Dobšinského rozprávok? Počkajte, to bude ťažké. To bude asi... Sám žiť. Či by to bol Dobšinský? Výborne, výborne, gratulujem. Gratulujem. Ja to vidím, nemôžem odhrať? Medzi nami je pultík. Približne pol metra. Tak. Pol metra. Ne, nemôžeš. Nemôžeš, žiadno. No dobre, no tak ideme. No. Ideme ďalej, áno. Tak ja neviem, napríklad vyberte si nejakú tú tému. Lesníctvo. Dobre, takže, ako sa povie po latinsky? Bližšia košela ako kabát. Tu tak dole sa potrebuješ kabát. Cogito ergo sum. Dobre. Nie, nesprávna odpoveď. Správna odpoveď je B. Tunika palio proprior. Ďakujem. Áno, pekne. Takže zatiaľ, to mi je tak ľúto, naozaj, Gregor. Ani tretiu otázku ste nevedeli, bože, ako nevyšli. Ste sa vy k nám dostali. Lili, súťažiačo číslo 2. Áno, tak poďme, povedzte meno moderátora show, ktoré iniciály sú NV. Neskoro večer. Má. Nesprávna odpoveď. Mali ste povedať meno moderátora. Aha. Nevadí. Dobre, 3-1 je to. Dobre, tak posledná otázka. Áno. To si ti nahral. Ja viem, zlata si. Dobre. Takže poďme. Občas to tam aj býva tak, áno. Že keď už súťažiaci nemôžu vyhrať, tak čo? Tak sa snažia jeden druhému nahnať body. Aha, no v tomto ti iste pomôže, počúvaj. Áno. V ktorých bunkových organelách sa metabolizuje acetyl-CoA? Viete to, Lili? V mitochondriách. Výborne! Výborne! No, takže náš duel dnes skončil... 3-2. 3-2, no. Ja sa odoberiem z Lili k bankomatu. Gregor Mareš! Bravo. Tak, dámy a páni, na záver, samozrejme, Adam Ďurica. Čo nedokážeš sám, to dokážeme spolu. Život nám nasadí tú najlepšiu školu. A môžeme prejsť heď prestretnému stolu. Čo nevymyslíš sám, to vymyslíme spolu. Čo neurobíš sám, to urobíme spolu. Nech život preskočí na ďalšiu kapitolu.
spolu vždy zdoláme aj tú najvyššiu horu. Čo nepochopíš sám, to pochopíme. Iba spolu môžeme prejsť cez každú zmoru, ktorá nás ťahá z hora dolu. Iba spolu môžeme prejsť od polu k polu, od klamstva až po pravdu holu. Čo nedokážem sám, to dokážeme spolu. A ľahko prejdeme v tých zadných vodách molu. Každý sa dostane v tej piesni k svojmu solu. Čo nevymyslím sám, to vymyslíme spolu. Čo neurobím sám, to urobíme spolu. Raz všetko musí ísť, veď treba mať len vôľu. Každý bude hrať v živote hlavnú rolu. Čo nepochopím sám, to pochopíme. Iba spolu môžeme prejsť cez každú zvonu, ktorá nás ťahá z hora dolu. Iba spolu môžeme prejsť od polu k polu, od klamstva až po pravdu holu. Iba spolu môžeme prejsť cez každú zvonu, ktorá nás ťahá z hora dolu. Iba spolu môžeme prejsť od polu k polu, od klamstva až po pravdu holu. Dámy a páni, a to je na dnes všetko. Dnes tu s nami boli Adam Ďurica, Martin Nikodým, Gregor Mareš. Ďakujeme veľmi pekne, že ste sa na nás prišli pozrieť. Vám, milí televízni diváci, ďakujem, že nás sledujete. Sledujte nás aj ďalej, aj na YouTube, archíve RTVS a na Facebooku. A na Facebooku sa dozviete, že o chvíľočku vyrážame na také mini turné, možno aj do vašeho mesta. Dovidenia.